Keď sa už je sústredíme na to, čo vykonáva, príklad poviem spev, tak potom sa nám bude ľahšie zisťovať, z akej krajiny pochádza. Mohlo by. Ďakujem. Áno. Nebezpečná otázka. Dobre, ty, to je fakt slušná otázka. Som nevedel, ako skončí, keď začala. Ale veď to je normálne. Je náš hosť spevák? Aj spieva. Ešte sa vyskytuje na nejakých televíznych alebo filmových obrazovkách? Áno. Poznáme ho, ale aj ako herca. Aj... Ale zachovaj si toto poradie. Táto postupnosť. Či funguje v nejakom hudobnom zoskupení, ktoré... Povedzme si. Je to skupina? Nie. OK, to sme si povedali. On nie je ani z Česka? Nie, nie z Čech. Nie. Ani zo Slovenska teda? Zo Slovenska som vytušil, že asi tu má korene, ale žije inde, by som typol. Otočil by som to, ale nevadí. Aha, dobre, díky. Či to nie je Ibrahim Majga? Ty, tak to je... Černá bača? I by tu ešte nebol. Nebol. Aha, to by mohol, však to je môj dobrý kamarát. No tak, že sa opýtaj, či to je tvoj kamarát, kto tu je dnes. Tak. Či to je dobrý kamarát, tak to sa opýtaj. Či to aj on tak. Nie, že je tá otázka riziková. Ale niekedy sa to vyplá. Opýtaj sa. Ivinko, Ivi, je to tak, že dohodil som ti ja robotu v Slovenskom národnom divadle? Videli ste ho aj tam. Takže si raz neprišiel na predstavenie, keď si ma mal na javisku zabiť a ja som sa musel zabiť sám? Toto nie... Áno? Áno, zabil si sa sám. Máte, viete si to predstaviť, že sa máte zomrieť na javisku a vrah nepríde? Vy musíte zomrieť, lebo ešte 20 minút sa hrá nad vašou mŕtvolou. No. Čo si dal, infarkt? Alebo nie, sa odišiel som z javiska a vrátil som sa mŕtvy. To je veľká herecká premena. Fakt, to bol najhoršie, čo som v živote zažil. Všetci odišli z javiska a čakali, čo ja urobím. A to ti môže urobiť len dobrý kamarát. To len dobrý kamarát. Ibrahim Majga. Je to on? Sa zabíja. Áno, Ibrahim Majga je náš tajný host. Ivinko. Michal, myslel som si, že už to dotiahneš, keď sme hovorili o tom, že je tak aj zo Slovenska, aj z Mali. Čaute, chalani. Ahoj. Ja som tak chcel, aby ste sa ďali trafili. Pri tebe to nejde. Ne, ale ide. Tam je toľko... Ale on má priezrať, ďakujem. Ibi, odkiaľ si viac? Z Mali alebo zo Slovenska? Keď som prišiel na Slovensku, mal som 22 rokov, žijem tu 35 rokov. Tak. Takže viac tu žijem ako v Mali. Ty si vždy tajil svoj vek a teraz si to všetci spočítajú. Ale to je približné. Nie, ja ti poviem vlastne, že u nás sa nerobili rodné listy. Tedy, keď sa narodíš, tak sa nerobí rodný list. A keď chlapec má ísť do školy, tak potom, keď treba robiť rodné list, odhadnú mu vek. Pýtal sa, že kedy sa asi narodil, že okolo, cirka. No tak nemôžem ja povedať na istotu, že naozaj proste mám toľko. Koľko jazykov je v Mali, takých zásadných? Cca takéto kmeňové jazyky asi 15. Ty vieš všetky, ovládaš? Že čo si? Sa v koňom zradil. A je pravda, že to sú tak rozdielne jazyky. To sú tako maďačina, slovenčina. Kikongo, Lingala, Swahili a to všetko možné, že? To čo ani tam nemáme, to je na juhu. To je na juhu. My tam je Bambara, keby som chcel naozaj vás privítať po bambaracky. Urob to, prosím ťa. A okáke nekori baši to volá, ale konta na vypaske, na nám, beano, neviem terka ubeľa. A kuna ma táta. A nenadávam som vám. A my tak. Je taký druhý jazyk, je Songoj. Kuborodio kurka, jorgone, je baor kur. Čo si povedal? To bolo čo si povedal? Čo si to povedal? Po jazyku Bambara, keď povieš, že ľúbim ťa, musí povedať Bani. No to by ste taký otvorenejší. Taký priamy. Je to také romantické. A je pravda, že u vás je čert bielý? No u nás je čert bielý. Ja to viem. Ale pochopiteľne. Keď u vás je... Ja toto musím povedať, vy na všetko poviete, že mám černý deň. Máš tu mňa černý bod. Ešte ty začínaj s týmto politickým nekorektným humorom. Je tá černá skladka, hovorím, že prosím ťa, pán primátor, dávajte si pozor. Ilegálna skladka, nie černá, lebo napadnem to. My už aj pivo máme afroamerické, už nemáme čierne pivo. No. No to, už to nepoužívame. Ale to dúfam, lebo naozaj v podstate ja to napadnem, ako i nesmiete. Ja už nemám ani čierne myšlienky. Ale hovorí teraz Maria, čierna nad Tisovou má problém, vážne. To musím premenovať.
No. Boli sme voči tebe pri fontáne pre Zuzanu veľmi ústretoví. No. Tam si mal postavu, ktorá sa volala Vápno. No, ale vidíš, no vidíš, no, to tak dobre, že... Dneska ma ľudia volajú po Slovensku, aj v Čechách je Vápno. Prečo si neprišiel zabiť Maroša? Čo si mal vtedy? Iných, vtedy, som bol tak dosť nezodpovedný. Ja som totiž to nevedel, že to až tak, taká vážna vec. Ja... Počujem, divadelnou predstavenie je výstup celkom zásadný. Ja som si dal načas, prídem, poď vykonám to, čo mám vykonať. A ja som proste prišiel a už bol zabitý. A teraz ma chceli pokutovať, ako vraj, že keď niekto, keď nepríde herec, niekedy je zrušia celé predstavenie a herec to musí zaplatiť, že Maroško? Áno. No ale našťastie sa Maroš bol taký dobrý a ochotný, zabil sa sám, tak zachránil ma, vieš, v podstate. A počúvaj, nechcel by to si to ochotnícke divadlo. Maroško mám rád, ja nie, to je, tomu by som nikdy neoblížil. V jednom rozhovore som čítal, no, že tvoja manželka ti dala zvolenie, manželka z Mali, ano, aby si si mohol pokojne zobrať aj ďalšiu manželku a mohla by to byť Slovenka. To... Toto ako funguje? Nechcel... Čak... Zoznamím ťa s mojou ženou, prosím ťa. Povedz jej to, že to sa dá. Ženy sú až tak, ako do takej miery, tak z tohoto zmierení, že miláčik, prosím ťa, môžem ti aspoň tú druhú vybrať ja. Že aby si jej nedonesol domov, hoci čo. Tak vlastne, že ona sa chce v tom podpísať. Vybrala ti už? Ja som ešte nepožiadal. Ja len, keď som tu zavretý kvôli covidu už skoro rok, oni, že tak mi to chýba. Ako je tá, a rodinu tá, no, máš tam? Rodinu no máš, oni sú tam dole. Aha. Aj deti. Tak keď si mi volám, tak srdce mi trhá. Ten COVID to je dobrá výhovorka, čo? Vy mi zavidíte, že ja môžem mať 4 ženy. Vieš, ale nie, len... vôbec ti to nezavidí. Lebo my máme také, že nám stačí jedna. A všetkým jedna. Oficiálne. A čo ty máš len 4, my máme viac. Mal som to na jazyku. Akurát. Ivinko, tak držíme ti palce, aby ste sa čoskoro stretli. Možno, aby si sa opäť dobre oženil. Vieš, čo sa hovorí, že jedna žena, jeden problém. Dve ženy, dva problémy. Takže ja sa do toho nehrniem tak rýchlo. Naozaj, proste, keď som tak dlho tu vydržal na Slovensku aj sám, a začínam rozmýšľať, že či to nie je najlepšie. Boris by ti o tom vedel porozprávať. Verím tomu, samozrejme. Ale každopádne, keď sa to stane... tak prídem vám to na rozprávať. Sme radi, že si prišiel, Ivinko. No. Držíme ti palce. A ja taký pozdravujem aj naozaj všetkých tam. Dobre, tak ako je ahoj, papa, že si... A vás som rád, že som vás videl, lebo vás vidím len na obrazovke. A bolo by dobre, keby sme sa aj častejšie takto videli. Hádam, príde príležitosť. Ibrahim Majka. Ďakujem veľmi pekne. Ivinko, ešte si sadni na chvíľku. Ešte si sadni, áno. Škoda, takto by som si tiež s vami rád podal ruku, ale verím, že vás je veľa a dlho by nám to trvalo, tak hádam také milé stretnutie pri ďalšom inkognite. Nech je to pozvánka, budeme sa na to tešiť. Všetko dobré. Nie, to keď povedia foodblogerka, tak potom nakoniec babka povie. No dobre, hovoril ten Čekovský. Nezamestnaná. Nezamestnaná. Nemá robotu. Chúďa. Modrohočko, modrohočko, zaspia Santa Maria. Ale ja nesom modrohočko. Santa Maria. Že príde reportérka za bačom na salaš a som sa tak na ňu díva. Moja, však alej. Vlasy máš pekné, tvár máš peknú, postavu máš peknú, aj prsia máš pekné. Bačo, počúvajte, však vy ma chcete povedať, nie? Aj múdra si. Veľmi múdra.